Čiže bol to, dá sa povedať, po tom včerajšku, v tom rozbehovom prvom kole taký už ucelenejší výkon, taký jednoznačnejší? Hej, bolo to viac konštantné celý zápas, ale bolo to určite lepšie ako včera, ale ešte to nebolo ono. Som rád, že som vyhral, že som ten zápas zvládol, aj keď som nehral najlepšie. Hlavne v tom druhom sete, keď to začalo vyrovnávať, on začal hrať lepšie, ja som troška polavil na začiatku, hlavne druhého setu. Keby som to tam využil a ušiel mu, tak by to mohlo byť ľahšie pre mňa. Ale dôležité je koncovka toho zápasu, že on to zvládol a vyhral som. Prekvapil super niečím? Sme sa včera bavili o tom, že to on je taký dosť neznámy hráč. Ale... Tréner mi povedal, približne ho poznal, videl ho už hrať predtým, takže očakával som, že bude hrať takú antukovú hru, tlačiť z forehandu, dobre sa brániť. Takže moc ma neprekvapil, sa povedať moc s ničím. Koncovka druhého setu teraz 3-5, potom nakoniec tiebreak, čo tam potom rozhodlo, tak úderovosť z úderovej stránky. Alebo skôr trpezlivosť? No, skôr tá trpezlivosť, že som spravil menej chýb, jak som ho aj breakol späť hneď, jak som si predal servis. Trpezlivosť a využiť tých pár breakbalov, čo som mal, aj na 6-5 ešte by bolo dobré, ale nakoniec sa to hral až ten tiebreak a zamakal som tom tiebreaku a vyhral som. Si to dobre pozeral, najbližší super Zebajos alebo Ignatik, tak to už je také vyššie mená na štvrťfinále, tak... Hej, poznám ich dobre obidvoch, s Ignatikom aj trénujeme niekedy doma, myslím, že som nikdy nehral na turnaji, ale so Zebajosom som už hral párkrát, zatiaľ som ho neporazil, aspoň myslím, nevyhral som s ním ešte. Takže uvidíme, no, kto vyhrá a podľa toho sa pripravím.